Čaute, zdravím všetkých, čo baví život, a dneska je to video nečakane, v ktorom poviem svoje základné informácie, ktoré nie sú až také súkromné, takže tak, začneme. Moje meno je Michal Košta. Som z Nitry. Som človek, čo sa snaží natáčať videá a nejde mu to. Natáčam zo Samsung Galaxy S2. Mám 10 rokov. Hate me. Ale pre tých, čo ma kúkajú, tak výborne. Pre tých, čo ma nekúkajú, tam sú dvere, tam je kanál, tam sú ďalšie dvere a tak. No, to bolo asi všetko a čau. Zdravím, čau.